Tady Vorel, tady Vorel, teda sorry, holub. Hlásim sa dnes druhýkrát a to na základe jednej otázky u nás v skupine Perik a kurzy s rybiškou. A ja veľmi pekne za túto otázku ďakujem. Týka sa majstra uzávierok a začiatočníkov v pedigovej škôlke. Pýtate sa ma, že keď ste len teraz začali pliesť košiky, trebárs v auguste, alebo ste sa dostali do toho 5-dňového kurzu zdarma, ktorý stále beží, a prešli ste si ním, uplietli ste si svoje prvé košičky z pedigu a teraz vidíte výzvu na Facebooku, výzvu na kúpu alebo na možnosť vstupu, teda na kúpu videokurzu alebo online živého kurzu, ktorý bude prebiehať v skupine, vo facebookovej skupine Majster uzávierok. Aby ste sa do nej dostali, musíte najprv si teda tento kurz kúpiť a potom mi napíšete, potom sa prihlásite do tej skupiny cez ten e-mail, ktorý vám príde a potom už ste tam. A otázka prišla, že teraz práve som skončila 5-dňový kurz, chystám sa zakúpiť si pedigovú škôlku a či je pre mňa vhodný tento online kurz Majster uzávierok, kde sú vlastne uzávierky také ťažšie. Nie sú to ozaj tie jednoduché, tie začiatočnícke, ale sú to uzávierky pokročilé. A tieto uzávierky v podstate tužíme všetci košikári vedieť. To sú ozaj uzávierky, ktoré treba pochopiť, aby sme ich dostali, ja tomu hovorím, do očí, aby sme ich vedeli potom upliesť, urobiť vždy, hoci kedy, za akýchkoľvek okolností. Myslím si, že to je cieľ toho, že keď sa niečo naučím, tak to naozaj viem. Nebudem v tom tápať, nebudem v tom nejak mať pocity, že aj by som to robila, ale nejak sa bojím, alebo mi to nejde. Takže moja odpoveď na túto otázku je z tej pozície, jak som aj odpovedala v skupine, klienta, že dnes je 10. september 2020 a teraz ešte pár dní bude tento kurz Majster uzávierok v predpredaji za zvýhodnenú cenu. To znamená, že keď si tento kurz kúpim kedykoľvek, Maxik, čakaj. Tak, teraz môžeš ísť sem, pomaly. Keď si teraz kúpim ten kurz v predpredaji, koľvek, aj za rok, aj za 5, pokiaľ bude Facebook Facebookom, a myslím si, že Facebook Facebookom bude dlho, muselo by sa niečo ozaj stať, že nebude elektrika, nebudú tieto technológie a až vtedy už ten kurz nebude. A keďže si idem teraz kúpiť kurz pedigová škôlka a už pletiem košík po tom 5-dňovom kurze, tak keď by som každý jeden deň uplietla ten malý košiček do toho dna 9x16 a v tej pedigovej škôlke je 5 uzávierok, 5 alebo 6, lebo 5 uzávierok je tuším v tej sekcii uzávierky, ale potom ešte sú ďalšie videá a ďalšie návody, kde sú iné uzávierky ako v uzávierkach, lebo tam sú tie kurzy, každý je ukončený, dokončený. Takže keď si dnes kúpim pedigovú škôlku a podľa nej budem pliesť a každý týždeň sa mi aj otvorí iný kurz, ale uzávierky mám otvorené hneď, aj bonusy mám otvorené, aj mám už ovládam košik z toho 5-dňového kurzu, tak do konca mesiaca upletiem 20 košíkov. Keď by som nemala času toľko upliesť 20 košíkov, že každý deň jeden, tak keď by som každý druhý deň uplietla jeden košík, tak už upletiem do konca mesiaca, v september, upletiem 10 košíkov, lebo tak neviem, či bude október 31-dňový alebo 30-dňový, ale keďže máme 10., povieme si do 30., tak v podstate urobím každý druhý deň, tak mám 10 košíkov s 10 uzavierkami. Aj keby s akoukoľvek z tých jednoduchých uzavierok, ale už na základe tejto praxe už mám grif v tej ruke. Už viem, jak sa ten prúd ukladá. Už nemám tú neistotu, že neviem, čo robím, ale už viem presne,
ako sa to pletia a už myslím si, že už pri nejakom piatom košiku budete aj sedieť a kecať s niekým a budete pliesť. Už nebudete tak pozerať na to, prikúkať, že čo robíte, ale už budete pliesť tak, ako že fakt budete kecať, budete to vedieť položiť, odísť, vrátiť sa, pokračovať ďalej. A majster uzavierok začína 1. oktobra. Začína takto. On už je otvorený. Tá skupina je otvorená a čoskoro vás tam bude prvých 10. A vy už môžete skúšať podľa toho videa, kde je knapová uzavierka. To už môžete podľa toho skúšať. Takže upleteš si košík, ktorý si sa naučila v 5-dňovom kurze, tom zdarma. Kúpiš si kurz, aj keby si si nekúpila pedigovú škôlku trebárs, tak už len s tým 5-dňovým kurzom už vieš pokračovať a tú knapovú uzávierku môžeš začať skúšať v tej skupine. A 1.10. dovtedy upleteš haba kúk košíkov, možno nielen 20, ale aj 30, keď budú menšie a keď si sadneš a si povieš, teraz upletiem, neviem, 10 košíkov, lebo potrebujem do škôlky, do školy, neviem komu. A môžeš ich upliesť a potom v majstrovi uzávierok 1. oktobra večer o 8. ideme všetci spolu ten košikársky cop. Najprv si urobíme ten jednoduchší košikársky cop, potom široký košikársky cop, ten ako hrubší, čo bude. A ja vám tam budem ukazovať rôzne finty, ako to pochopiť, ako sa to naučiť, ako to zvládnuť, hoci kedy, hoci ako. A potom ti to video tam zostane. Takže už mi chodia aj maily, že čo keď sa neviem pripojiť 1.10. budú tam tie videá, môžem sa pripojiť potom kedykoľvek, kedy to budem potrebovať. Ja hovorím áno. Do tohoto kurzu sa dá už potom, dá sa do neho pripojiť už teraz. Široký košikársky cop pôjde 1. oktobra a už to budete mať otvorené, jak ste prijatí členovia, už to budete mať otvorené navždy. Už sa tam môžete dostať kedykoľvek. Takže niekedy aj ja si vlezem do základnej školy pedigu a pozriem sa niektorú tú uzavierku, jak som to robila, lebo fakt mať v hlave 20 uzavierok, niekedy mi to dáva zabrať, že jak som toto robila a pustím si to video a pozriem si to a urobím to podľa toho. Takže odporúčam kľudne aj škôlkárkám, ak sa to chcete raz naučiť a chcete využiť zrovna práve teraz tú predpredajovú cenu, pretože tam nie je všetko. Tá hlavná cena, tam bude, tá plná cena, tam bude, myslím si, ja neviem, aký je tam teraz odpočet, možno za 16 dní. Takže ešte stále máte viacerí, alebo veľa z vás, aj tých začiatočníkov, ktorí ešte len dnes treba vchádzate do toho 5-dňového kurzu zdarma. Dneska som posielala asi 7 alebo 8 balíkov začiatočníckych. Takže ešte aj vy sa môžete do toho kurzu prihlásiť. A ešte aj vy, ktorí sa budete prihlasovať do toho kurzu, do toho 5-dňového zdarma, aj v deň vypršania predpredaja, keď bude ten predaj drahší. Pretože ten kurz vám zostane navždy. Ale tá predpredajová cena tam navždy nebude. Takže tá postupnosť je 5-dňový kurz, 5-týždňový online kurz pedigová škôlka a od 1.10. kurz majster uzavierok kúpený v predpredaji, čo sa týka výhodnej ceny. A nepozerám vám do peňaženky, neviem, jak to máte, pokojne sa to dá kúpiť aj za tých 174,50 za nejakých tých 15 dní alebo 16, alebo kedy bude plná cena. To už nechám všetko na vás. Takže toto je moja odpoveď, taká dlhšia, ale verím tomu, že vám pomôže možno aj takéto vysvetlenie, lebo niekedy sa naozaj človek nevie zorientovať a ja keď to vyrábam, tak ja viem, čo robím, prečo to robím a ako to robím, ale vy keď ste na druhej strane, že neviete a ste v tom krátko, tak verím tomu, že môžete nad tým rozmýšľať, že ako to bude, či to zvládnem, ako to dám a podobne, takže ja zo srdca ďakujem za túto úžasnú, úžasnú otázku, veľmi pekne. No a večer si dáme
klasické okolo tej pol deviatej alebo o deviatej klasické večerné vysielanie na otázku, ktorú mám napísanú v tom mojom zošite pripravenú, ktoré mi dávate, alebo to bude možno nejaký tip. Ale keď máte aj vy teraz nejakú otázku na mňa, čo sa týka pletenia košíkov z pedigu a chcete niečo vedieť, tak vy, čo ste tuto na Facebooku, tuto dole do komentárov, mi to napíšte. A vy, keď si to pozeráte teraz na YouTube, tak dole tiež sú komentáre a dole tiež do komentárov. Hej, lebo popis viem zmeniť iba na Facebooku a ten je hore nad nami. Takže toto je už naozaj všetko. Majte sa krásne. Volám sa Katarína Amita Holubová a poznáte ma aj pod prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí domova. Som veľmi rada zo všetkých vašich košikov, ktoré teraz pridávate do skupiny Pedig a kurzy s Rybiškou. Vy, ktorí ešte nie ste v tejto skupine, prihláste sa. Vy, ktorí máte strachy z toho 5-dňového online kurzu, že neviete, kde si máte nalámať, mi prišiel mail, kde si mám nalámať tie prúty, tak tie prúty si môžete nalámať hneď potom, ako sa prihlásite a zaregistrujete do 5-dňového online kurzu zdarma Pedigové desatoro, kľúč do sveta Pedigu. Tam v prvom e-maili máte kartu na stiahnutie 10 najčastejších otázok, ktoré dávate a plus vám budú chodiť na ne odpovede. A potom máte tam v e-maili tam máte link, alebo v tom jednom kurze máte link, presne vstup do môjho e-shopu a tam máte na výber zo 6 možností, aký ten štart pak si vyberiete a ten vám posielam čo najrychlejšie. Keď sa dá, tak za 5 minút po objednaní, aby ste naozaj na ten 5. deň, na ten 4. deň, keď ten kurz začína, už tento balíček mali. Mám tu otázočku, Mária Šiková. Túžim sa toto naučiť. Čo si som plietla aj sama? Dokonca som plietla už aj z vrby, ale teraz z novín. Mám iné problémy, ktoré musím riešiť. Dúfam, že ak si tá moja toto výhľadom a napíšem určite pomoc. Neviem, asi to skáče pri písaní cez telefón a tam, keď sa to odošle, tak tam sa rôzne iné slovíčka nahadzujú po odoslaní, keď si neskontrolujeme. Čo sme napísali a hneď ťukneme odoslanie. Takže toto bude odo mňa všetko. Márii Šikovej odpíšem ešte dole do komentárov písomne a majte sa krásne do pletenia, vaša Rybiška.